Hau, som Bau a poviem vám, ako sme prišli k parádnemu domu za takúto skvelú cenu. Teda, najprv sme mali len mňa a všade som mal kopu miesta, lenže potom prišli deti. A byt sa zrazu začal zmenšovať. A sme doma. Treba konať. Pregooglil som celé noci. Čmuchal som, porovnával. A našiel. Rodinný dom Stardov. A tak sme si išli pozrieť najbližší vzorový dom. Všetko nám poukazovali a vysvetlili. Bolo skvelé pozrieť si to celé naživo. Je možné, že ste tu boli aj vy, a ak nie, som si istý, že sa prídete pozrieť. My sme mohli mať presne taký istý dom, alebo si ho nechať upraviť podľa potreby. Ale hlavne, mohli sme si vybrať, čo z toho si necháme aj urobiť a čo si necháme iba doviesť. Lebo veľa vecí si na dome vieme spraviť sami a lacnejšie. O chvíľu sme mali všetko na pozemku. Náš známy je šikovný kutil. Vie urobiť skoro všetko a má kopu kamarátov. Povedal, že keď nám dovezú doma tú skladačku so všetkým, čo treba, tak zložiť ho nebude problém. A tak sme o krátky čas bývali v novom a za skvelú cenu. Rovnako ako ďalších 100 rodín na Slovensku za posledné 2 roky. Start Home je riešenie aj pre vás. Zavolajte a príďte sa pozrieť. Start Home. A sme doma.